Ja som sa dostal do malickej osady Nusal, ktorý 35 km je od Orženikidze a sú tam balená olovo. Tak nás bolo asi 300, čo sme išli do Nusalu. Cestou nevládali tí ľudia, tak hovorí, neuveríte, ale takých 15-20 zastrelili tých chlapčiska. Ja ležal, išiel kopol do ťa, sa stáva, nestal, zastrelili ho a tak nehali ich tam našich kamarátov.